Handlovský banícky spolok bol založený v septembri roku 2006. Od jeho začiatkov sa v ňom vystriedalo niekoľko predsedov. 9 posledných rokov túto funkciu zastával Ján Iring. Za svojho nástupcu navrhol Vladimíra Podobu. Ale som si povedal, že potrebujem niečo, nejaký čas na rozmyslenie, lebo nie je to jednoduché. A z tej roboty, keď som vypadol, teraz hovorím o bani, som si chcel troška oddychnúť, lebo bolo to ozaj stresové všetko a povedal som, že už nikdy v živote viac nechcem žiadnu zodpovednosť. Všade, kde som počul tie rozhovory, ktoré som prevádzal, či už s vlastnými synmi, s mojou manželkou, alebo aj s kamarátmi, tak jednoznačne bolo povedané, že aby som nevymýšľal a aby som to teda zobral. Dokonca jeden člen rady mi povedal, že keď to nezoberem, tak ma zbije. Nakoniec tomu došlo, že som to ozaj, že som sa stal teda predsedom Handlovského banického spolku, čo je pre mňa čest veľká. Vládko Podoba sa stal zamestnancom Handlovských uholných baní hneď po maturite v roku 1982. Na vetracom úseku, kde začínal, sa dlho neohrial. V úsekovej montážnej čate na východnej šachte odrobil 8 rokov. Robota ma veľmi bavila, fantastický kolektív, aj fantastické vedenie. Šachta bola podnik v podniku, žili sme si vlastným životom. Potom prišli roky 90., kde nás stiahli naspäť, šachta sa zatvorila a pokračoval som ďalej, aj v montážnej, ale už potom som rozmýšľal aj na niečím iným, pretože som mal priemyslovku a práve pán Iring, Ján, bol vedúci 10. ťažobného úseku a nahovoril ma robiť technika. Z pozície štajgra sa prepracoval na zástupcu vedúceho pre mechanizáciu, ktorým zostal dlhé roky. Svoju banícku kariéru ukončil ako dispečer 31. decembra 2021. Členom banického spolku je 10 rokov a ako jeho predseda bude mať v čase, keď už slovo baník stráca na svojej niekdajšej váhe plné ruky práce. Už sme dinosauri, hej. Proste už sme na vymretie. Ťažba skončila a teraz je tá podstata tých spolkov a hlavne aj banického spolku, a teda Handlovského banického spolku, keď už nerúbeme, keď neťažíme a teraz sme prišli k tomu, že teraz treba tú históriu, ktorú máme za sebou, tú 112-ročnú, treba predávať ďalej. A to je úlohou toho Handlovského banického spolku a celkovo z tých spolkov banických, či to rudári alebo uhliari, to je jedno a to je ich úlohou. Históriu tlačiť tých mladých ľudí, vysvetľovať tú históriu, tradície ukazovať a toto je teraz úloha. Teraz je to pravý čas na Handlovský banický spolok. Nového predsedu Handlovského banického spolku čaká neľahká a veľmi dôležitá úloha posilniť rady členov spolku o mladších baníkov. Keď sme skončila baňa handlovať svoju činnosť, svoju ťažbu, tak my sme mali priemerný vek v handlove 45 rokov, hej? 40 až 45 rokov, čo sú mladí ľudia. A títo, keď stratili prácu, no musia sa niekde zamestnať a poodchádzalo nám veľa ľudí preč. Takže táto veková kategória je pre nás svojím spôsobom tabu, ale pre nás je vlastne mladý človek aj 50, 55 ročný, aj 60 ročný. V porovnaní s členmi banického spolku je pre nás mladý človek. Ale túto vekovú kategóriu treba stiahnuť. To sú ľudia, ktorí možno teraz prišli o robotu, hej, majú 50, 55, majú za sebou nejaký rekvalifikačný kurz, možno sa niekde zamestnajú alebo budú poberať kompenzačný a tu je tá šanca ich stiahnuť do toho nášho banického spolku a do tej nejakej spoluúčasti. Medzi prioritami v plánoch nového predsedu je aj spolupráca so samosprávou. Tuto som vlastne mal stretnutie s pani primátorkou, ktoré bolo veľmi konštruktívne a veľa vecí sme si povedali, akým spôsobom pôjdeme ďalej, akým spôsobom sa bude tá naša spolupráca vyvíjať. Učili sme si určité mantinely, to, čo už máme za sebou a čo by sme ešte do budúcnosti chceli urobiť. Hovorím, bolo to veľmi konštruktívne, ale niektoré veci si nechám pre seba a možno, že to bude aj prekvapenie nejaké. Vladimír Podoba momentálne pracuje aj v Handlovskom kontaktnom centre, ktoré je súčasťou transformácie regiónu. Bývalým baníkom rozpráva o histórii a tradíciách baníctva, ktorými sa v poslednom čase začal intenzívne zaoberať. Baňu má zakorenenú hlboko v srdci. Jasné, že to bude mať stále v srdci, keď si zoberieš, že mám motor odrobených 40 rokov na bani Handlova, to sú 2/3 môjho života, keď hovorím, že dneska tento rok budem mať 60-ku, to sú 2/3 môjho života, že to ostáva vo mne a ostáva to vo mne aj s tým, že som 10 rokov v tom Handlovskom banickom spolku a tá komunita banická je strašne veľká a strašne zlatá a strašne si rozumieme a dokonca od nejakého kúta republiky, keď ideš, tak stretneš človeka, s ktorým si sa už videla v banickej uniforme a toto ma drží. Študujem banickú históriu a nemyslím študujem na škole, ale sám ako samouk, tak stále som hlbšie a hlbšie vťahovaný do tejto problematiky a stále ma to viacej a viacej baví. A preto som priťukol aj na toho predsedu a preto to budem robiť ďalej, dokedy ma to bude všetko baviť a dúfam, že ma to bude dlho baviť ešte.